čo sa im nepáči, si povedia pekne na rovinu. Na mňa je tu veľa rozprávaš, veľa vieš, to je... Ale to ma strašne zaujímalo, že akú ženu si predstavuješ, aby si len ty mal slovo, alebo aby nepovedala svoj názor? Vieš čo, teraz keď tak rozmýšľam, ani veľmi nie, žiadnu. Láska na chate. V útorok o 21.45 na Jojke.